Záleží ti na ľuďoch, na ich spasení. Tak je to nádherné, keď malé deti môžu prijať Pána Ježiša do svojho srdca. Yeah. Modlil som sa za veľa malých detí, ktoré boli poviazané. Ale viete, to tajomstvo služby k tomu, aby tie deti boli vyslobodené, vediem tieto deti k Pánu Ježišovi, oni príjmu Pána Ježiša do srdiečka a znútra prichádza tá zmena uzdravenia. Mohol by som vám rozprávať. Mohol by som o tom mluviť. A v týchto časoch, po minulých dňoch, ako prijal ten chlapček do srdca Pána Ježiša, teraz svedčí svojim rodičom aj svojej babke a oni, títo dospelí, plačú nad svojimi hriechami. A už sú objednaní u mňa, lebo chcú prísť a odovzdať svoj život Pánu. To môžeme robiť všetci. Náš iť. Viete, mnohokrát problém je to v nás, že myslíme si, že pokiaľ ja nebudem taký služobník, ako tu brat Česlav, tak ja nebudem, ani ústa neotvorím. Wielu z nás myśli, że dopóki nie będę na tym poziomie jak brat Aleksander, to nawet ust nie otworzę. Ale moi drahi, dzieci rastą od spodu hore. Kto tak čakal, že mu narastie dieťa, že ho zavesil na šnúru a dorastli mu nohy dole? Deti rastú od spodu hore. Ty budeš duchovne rásť od spodu hore. Nech rastie tvoja láska k ľuďom. Nech rastie tvoj záujem o záchranu ľudských duš. A Pán Boh z teba urobí služobníka. Ja vám viem povedať svedectvo. My máme zbor a my nie sme nejaký extra veľký zbor. Ale vďaka Pánu Ježišovi, že tí ľudia, ktorí ma obklupujú v našom zbore, oni duchovne rastú. A teraz už je ten čas, keď nielenže v našom zbore oni slúžia, ale ich povolávajú aj do iných zborov na povzbudenie. V niektorých zboroch nemá kto slúžiť. A u nás proste máme toľko slúžiacich bratov, že idú slúžia v rôznych častiach Slovenska. Ale oni museli začať niekde. Aj teraz mi kto si volal z Maďarska, hovorí, bratčanko, vieš čo, ja som sa modlil za túto osobu. Vyhlásil som odpustenie hriechov. Riešili sme poviazania. A proste vyhlásil som slobodu. Ale vieš čo, ešte vidím tam nejaké veci. Mohol by si prísť mi pomôcť? On povedal, nemôžem. A že prečo? Pretože tvoja služba a tvoja viera stačí. Boh bere vážne tvoju službu. A viete, čo povedal tento brat? Ďakujem, brat Alexander. Toto som potreboval počuť. Rozumiete? Tu medzi vami vyrastajú Boží mužovia. Vy budete vyhlasovať slobodu a uzdravenie. Medzi vami vyrastajú aj medzi týmito malými deťmi vyrastajú tých, ktorých si Boh bude užívať na svoju slávu. A ja vás prosím, nezaoberajte sa s omegou, ale zaoberajte sa od alfy ďalej. Vaša práca má mzdu. Zaplata. Áno. A vaša námaha má svoju odplatu. Haleluja. Haleluja. A preto vstaň, hovorí. Ja ťa teraz prosím, brat môj, sestra moja. Ak si počul v tomto slove vstaň výzvu, že to je slovo k tebe a ty chceš na slovo Pánové vykročiť duchovne, tak ja ťa teraz prosím, vstaň. Fyzicky vstaň zo svojho miesta. Fyzične povstaň zo svojho siedzenia. A povedz, Pane, ja posluchnem Tvoje slova. Ďakujem, že si prehovoril ku mne. Ďakujem, že aj ja som Tvoja holubička. Ale ja nechcem žiť ten život pre seba. Ale ja chcem, aby som bol tým poštovým holubom, ktorého Ty posielaš. Posielaš tú dobrú správu. Ty posielaš nádej pre tých, ktorí činia pokánie. Pretože Ninivenia činili pokánie. A Ty si sa zmiloval nad mnohým národom. A ľutoval si, čo si o nich povedal. A miloval si aj tie zvieratá. To ešte aj oni prejavili pokoru. Ako by som ich mohol zahubiť, keď oni tak sa pokorili. Odpustím ich vinu. A milosť Božia dosiahla Ninive. Od človeka až do hoveda všetci sa radovali, lebo Boh, toto bola Božia myšlienka. A ty, brat môj, sestra moja, ktorá si vstala, tak to hovorí Pán Ježiš. To tvoje okolie je tvoje Ninive. A teraz, keď si vstal, tak teraz už aj choď a zvestuj. Neboj sa. Nepovedz, že ja som slabý rečník. Nehovor o tom, že ja sa zajakávam. Nie je to dôležité, ako sa vieš pekne prejaviť. To je vážne, čo máš v srdci. Boh to požená. Ty, Duchu Svatý, vylej svoju milosť na tento ľud. Tu na tomto mieste, v týchto púhavách. Pochopí poľský národ. Ešte má veľkú šancu. Nech ide všetko do
do pokory, do pokáňa, od človeka až do hoveda. Ja zmením tie úmysly, odpustím. Tak hovorí Pán, príď Duchu Svätý a odhal toto tajomstvo v každom jednom srdci. Zapečať svoje slovo, ono pracuje v každom jednom srdci. Po všetky čas. A naše oči budú vidieť, naše srdcia sa budú radovať. Našu radosť nevezme od nás nikto až na veky. A my chceme byť dobrými pracovníkmi. Nechceme byť ustráchanými tými, ktorí sa ťahajú do dier ako potkani. Ale my chceme výjsť von, postaviť sa na skalu, ako si postavil aj Eliáša. A byť svedkami tvojimi, Pane Ježiši. Pusme, Pane, aby sme žili tebe, tvoju česť a na tvoju slávu. Na záchranu mnohých polských Ninivenov. Polských Ninivčekov. Amen. Amen.